Nedávno som sa dopočula o projektu Altánok, ktorý na vašej škole ste zorganizovali a veľmi sa mi tento nápad páči, lebo ešte som v živote o niečom takom nepočula a nepočula som ani o takých šikovných študentoch, ktorí by naozaj aj cez prázdniny pracovali na sebe a na svojom projekte a naozaj dosiahli niečo úžasné. Cítim sa tu výborne medzi farebnými vankúšmi v pohodlnom krásnom altánku a verím, že vy študenti ho budete využívať či už v lete, či už v zime a bude vám slúžiť čo najlepšie a budete si ho aj tak udržiavať a pokračovať tak v práci tých, ktorí ho postavili pred vami. A čo by som vám chcela také odkázať, asi zdokonalujte sa stále, pracujte na sebe a využite 4 roky tej strednej školy na to, aby ste dosiahli v budúcnosti čo najviac, aby ste si ten svoj životopis mohli obkrášliť rôznymi projektami, súťažiami a najmä ich úspechmi. Takže vám všetkým držím palce. Ahojte.